Moje meno je Jakub Tačín a venujeme sa dizajnu a marketingu. K dizajnu som sa dostal už ako úplne malý, keď som videl môjho ocina spracovávať nejaké propagačné materiály staré a potom som 12 rokov poctivo vychodil základnú umeleckú školu výtvarný odbor. Všetko ostatné som sa však musel naučiť ako samouk. Veľmi nám ale pomohol náš vtedajší riaditeľ gymnázia, pán Peter Kulha, ktorý nám umožnil robiť mnohé praktické zadania a dokonca sme ako 14-roční pripravovali už 300 stranovú knihu o Orave, čo spätne považujem za naozaj odvážny čin, že nám to teda dovolil robiť. Potom bolo môjim jasným rozhodnutím, že chcem ísť teda študovať ten grafický dizajn a som sa prihlásil na VŠVU do Bratislavy, kde ma vyhodili hneď po prvom dni. Nakoniec som skončil na marketingu v Trnave, čo bolo pre mňa vtedy asi najhoršia možná vec, ktorá sa mi mohla stať. Ale spätne to hodnotím ako fakt fajn vec, lebo som sa naučil kopu iných vecí, rozšíril som si svoje obzory, spoznal som super ľudí a neodradilo ma to od toho, aby som sa teda ďalej vzdelával v tom dizajne a dokážem sa tým dizajnom celkom úspešne uživiť aj dnes. Vy máte teraz pred sebou veľmi zaujímavé životné obdobie, kedy nemusíte riešiť to, či je nejaká vaša manželka nespokojná, alebo či vám doma plačú deti a či zarábate dosť peňazí a máte kopu voľného času, ktorý môžete využiť rôzne. Buď môžete využiť 100% na kraviny, alebo môžete využiť aspoň tak pol na pol, že polovicu využijete na nejaký osobný rozvoj a polovicu si v kľude necháte na tie kraviny, party a kalby. Bolo by super, ak by sa vám v tomto období podarilo nájsť niečo, čo vás naozaj baví. To však viete nájsť iba vtedy, ak budete skúšať čo najviac vecí a ak sa vám podarí nájsť to, čo vás baví, tak sa potom v tom treba zdokonalovať, treba na sebe makať a ak v tom budete dobrí, tak sa vám podarí tým aj raz živiť a budete sa môcť každé ráno tešiť do práce.